Obyvatelia regiónu Liptov a občania Slovenskej republiky žiadajú Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky o zaradenie Liptovskej nemocnice s poliklinikou doktora Ivana Stodolu v Liptovsko-Mikuláši do vyššej druhej kategórie v rámci optimalizácie siete nemocníc. Po opätovnom tlaku pôvodnej petície sme sa my, obyvatelia regiónu Liptov a občania Slovenskej republiky, opätovne rozhodli vytvoriť občiansky tlak a iniciatívu za prekategorizovanie Liptovskej nemocnice do vyššej druhej úrovne. Všetky argumenty, ktoré sme pôvodne prerokovali na ministerstve a predostreli, sa ukázali ako pravdivé a ministerstvo nezohľadňuje absolútne dopravnú situáciu v regióne a všetky ostatné argumenty, ktoré sme uviedli, taktiež komplikujú život a zdravie obyvateľov regiónu a máme za to, že sú tak možno porušované ústavné práva nás všetkých na zdraví. Chcela by som vyzvať všetkých, aby podporili túto aktivitu a veríme, že sa nám to podarí tentokrát a že hlas všetkých ľudí bude mať relevantnú váhu. Spádová oblasť nemocnice predstavuje 72 tisíc obyvateľov. Prináleží len poprosiť našich obyvateľov regiónu Liptova, aby nás podporili ako nemocnicu, lebo robia to nielen v záujme našej nemocnice, ale aj v záujme svojom. Aby tá dostupnosť, ktorá teda zatiaľ nie je garantovaná, hlavne teda z toho pohľadu geografického tohto kraja, bola zachovaná pre obyvateľov Liptova, ale aj pre turistov, ktorí v veľkom počte navštevujú tento región. Zároveň by som chcela možno upútať pozornosť, že v Liptovskom Mikuláši funguje aj stredná zdravotnícka škola. A práve títo študenti využívajú naše zdravotnícke zariadenie na stáže. Prakticky tú praktickú časť výučby realizujú v našom zdravotníckom zariadení. Takže máme nedostatok zdravotníckeho personálu. Je na škodu, aby takáto škola musela s týmito študentami dochádzať do iného zdravotníckeho zariadenia mimo nášho regiónu. Nastal čas, keď sa môže preradiť táto nemocnica už štandardne do druhej úrovne, tak sme zrobili petíciu, kde sme odôvodnili naše opodstatnené požiadavky, o ktorých ja rozprávam už, ako viete, 2 roky. Takže dúfam, že tentokrát nám to vyjde, pretože súčasné zadelenie nemocnice do prvej úrovne nám neumožňuje robiť aj základné výkony. Teraz máme niečo povolené, nevieme dokedy, však my nemôžeme operovať ani slepé črevá dospelým a nie to deťom. Všetky deti musíme prekladať do Martina. Viete si to predstaviť, čo to pre mamičky, pre rodičov znamená, keď dieťa, ktoré tu bolo, ja neviem, poviem, 165 rokov máme operované a teraz máme ho prekladať niekde inde. Petíciu podporilo aj Združenie miest a obcí Liptova, odborná verejnosť a lekári, či regionálni podnikatelia. Aj zamestnávateľia regiónu Liptova sú zrození z toho, že by Liptovsko-Mikulášska nemocnica mala zostať na tej prvej úrovni. Nevieme si predstaviť tú zdravotnú starostlivosť u našich zamestnancov, keď by nemohla poskytovať ani tie základné zdravotnícke úkony. Preto sme sa rozhodli, že pomôžeme s petíciou, že vytvoríme nejaký tlak a umožníme obyvateľom regiónu Liptov, aby čo najväčšom množstve mohli tú petíciu podpísať, aby mali čo najviac možností. Preto chcem obyvateľov vyzvať, aby prišli tú petíciu podpísať, aby ju prišli podpísať čo najskôr. Mám dobrú správu, že tá petícia sa bude dať podpísať aj elektronicky. Elektronické hárky budú uložené na webových stránkach Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši, určite Mestského úradu v Liptovskom Hrádku a takisto budú uložené na okresnom úrade v Liptovskom Mikuláši. Okrem toho, aby bola petícia dostupná aj občanom mimo mesta, tak sme sa rozhodli, že petičné hárky umiestnime do predajní niekoľkých obchodných sietí. Aj samotní občania môžu pomôcť, a to stiahnutím, vytlačením a následným podpísaním petičného hárku. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.